Ja si myslím, že si to ešte jednu šancu zaslúži. Poďme na to. OK, takže čaute ľudia. Ja som Marek Tás pri ďalšom videjku. Možno si všímate nové prostredie, možno si všímate úplne nový kanál. Nebojte sa, k tomuto všetkému sa dostaneme v tomto videjku. Takže jedným slovom vás krátkosti vítam na tomto kanáli. Poďme sa teda pozrieť, čo k tomuto predchádzalo, hej. Ako isto viete, tak mal som kanál predtým. Volal sa buď Marek Vanec, alebo Hrušky a Šiška. Vyberte si jedno z týchto dvoch. No a možno si poviete, že prosperujúci kanál, 350 odberov plus minus, autobus. Prečo som sa rozhodol začať oznova? Je to jednoduché, nepačilo sa mi to, že už od roku 2020 nemôžem streamovať na YouTube. Je to kvôli nejakému strajku, alebo neviem čo to je. Vkus to pýtať 1000 odberateľov, nejaké overenie a hen také kraviny. Ja už na to nemám nervy a na Twitchi alebo na Kiku ma nebaví streamovať, keďže na YouTube mám najväčšiu komunitu, tak prečo sa budem trepať kade tade po iných platformách. Potom algoritmus sa mi prestalo páčiť hlavne v posledných dvoch mesiacoch, jak s nami proste vytrpkáva. Mali sme parádne štatistiky, všetko proste zhľadnutia, lajky, odbery, komentáre boli od februára po podstate jún, teraz cez prázdniny, kedy som očakával, že bude viac tých ľudí doma, tak proste to úplne zlyhalo na plnej čiare. Tie videá mali v priemere 30 zhľadnutí, čož povedzme si na rovinu. ISO 400 na 30, tak je teda riadny downgrade, preto sme sa rozhodli s Tomášom, že pôjdeme každý svojou cestou. Hovoril som to aj v tom videjku záverečnom na tom kanáli, choďte si ho ešte pozrieť, ak si ho nevideli. V tomto videjku budem hlavne hovoriť o tomto kanáli. Marek Belanec, normálne som si dal meno, priezvisko, je tam ešte v tom YouTube, že moja prezývka Šišky, prečo nie? Však väčšinu mi aj tak ľudia hovoria, takže ja v tom nevidím problém. Potom mám tu niekoľko tých bodíkov, ktoré som si práve pravil. Čiže urobil som si nový kanál preto, lebo algoritmus a streamovanie boli najväčší problém. A to je asi všetko, nič viac za tým nehľadajte. Tomáš je super chala, stále sa bavíme. A poďme si povedať niečo o tomto kanáli. Ako isto viete, tak na YouTube natáčam už vyše 5 rokov. Strašne ma hnevá moja efektivita. Preto na tomto kanáli bude vychádzať každé videjko každú nedeľu večer, okolo tých večerných hodín, aby sme ten algoritmus, ako sa dali, neviem, či tých 350 odberov niekedy dobehneme, ale aspoň to nejako skúsiť touto pravidelnosťou. Videjka, čo s nimi? Tí z toho minulého kanálu zmizli alebo čo? Nebojte sa, všetky sú v súkromných videách a mi práve aj napadlo, že by ste mi mohli písať do komentárov, že na ktoré video radi spomínate, ktoré by ste chceli vidieť znova na tomto kanáli, takže neváhajte písať do komentárov, neváhajte taktiež ten algoritmus ako podporiť. Komentáre, lajky, odbery, to je základná vec. Streamy už mám umožené, tie by mohli byť každý piatok po obede, večer alebo proste hocikedy v piatky, keďže teraz už sa nám blíži škola, nie? A cez týždeň asi horko ťažko by som to stíhal. Takže streamy by boli každý piatok, uvidíme ako to YouTube, či mi to zase nejako neobmedzí. Potom videjka každú nedeľu, teda streamy piatok, videjka nedeľu každú. Mám v pláne totiž to točiť to, čo mňa osobne baví. Nejdem si do toho nejako dávať kecať, proste zoberieme si, že Tomáš točí hrušky nejaké herné videá, ja herné videá točím minimálne. Preto sa môžete tešiť na viacej vlogov, alebo proste také neherné videá. Mám pripravenú dosť zaujímavú vecičku teraz v blízkej dobe. Budem sa venovať tomu, čo ma osobne baví aj v reálnom živote. Či už je to zbieranie bankoviek, k tomu sa môžeme viacej zavrtať v tejto téme. Potom, či už sú to nejaké záhady, alebo hocičo, nejaké zaujímavosti. A proste tie hry nejako obmedziť, pokiaľ sa nebude jednať o nejaký Counter-Strike, alebo niečo spoločenské, lebo mňa tie hry bude baviť maximálne streamovať na tých streamoch každý piatok. Takže uvidím, ako sa to vyvinie. Už teraz pomaličky chystám niečo halloweenské. Takže neváhajte zanechať odber, lajčik, komentík. To je klasika, to sa nemení. Choďte pozrieť Hruškyho, Poisonusa, čo ja viem ešte koho. Instagram máte v popisku, všetko máte v popisku. Discordy, ja neviem čo ešte to všetko Tomáš pozapájal. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Takže zatiaľ sa majte krásne a čauko.